Vážení televízni diváci, v uplynulých 2 rokoch ste sledovali aj na obrazovkách regionálnej televízie Prievidza reláciu Integruj. Projekt pokračuje a dnes je vlastne prvé stretnutie práve na Hornej Nitre. Boli sme pred chvíľočkou s našimi hostiami na gymnáziu v Prievidzi, teraz sedíme v našom štúdiu a budeme sa opäť baviť o integrácii migrantov na Slovensku. Keď povieme, že integrácia migrantov, tak niektorí ľudia tak sa možno na minútku pozastavia, že o čom, ako idete sa rozprávať, tak povedzme si to tak preložené do ľudskej reči. Čo znamená slovo integrácia a kto sú migranti? Pani profesorka, vy to tak určite nám veľmi pekne poviete. Ja som tu na definície, hej. Takže za migrantov, myslím len tak veľmi voľne, keď povieme, považujeme ľudí, ktorí sa pre nejakú príčinu pohli zo svojho miesta bydliska, zo svojho domova a presídlili sa, alebo teda odišli niekde inde, kde hľadajú nové možnosti, novú istotu, nové šance pre svoj život. Takže migrácie sú proces, ktorý sprevádza ľudstvo od jeho samotného začiatku. V podstate Homo sapiens sa vyvinul ako migrujúci, pretože človek je neposedný a potrebuje nájsť vždy nádej na niečo lepšie, na nejaké lepšie svoje bytie, žitie. Keby sme to tak mohli, ja viem, že vy nerada zovšeobecňujete, ale keby sme to tak mohli na začiatku zovšeobecniť, je Slovensko krajina, ktorej viac ľudí odchádza, alebo sme krajina, do ktorej viac ľudí prichádza? No, dali ste mi dobrú otázku, ale možno mi bude musieť pán kolega Hrabovský cez čísla pomôcť. Tradične Slovensko bolo krajinou, z ktorej viac našich ľudí odchádzalo. Pretože tu boli rôzne okolnosti, udalosti historické, ktoré proste ľudí vyhnali z tejto zeme a tá nádej im svítala niekde inde. Či to bola náboženská nesloboda, či to boli ekonomické ťažké podmienky, ktoré obrovské množstvo našich ľudí zviedlo za prácou kdekade po svete, alebo to boli potom politické okolnosti, ale tie sa vždy aj primiešavali, asi by sme to nemohli takto nejako presne rozčleňovať. Teda Slováci vždy boli tí, ktorí odchádzali, ale na Slovensko za to prichádzali skupiny ľudí zase v rôznych historických dobách a zdržali sa tu rôzne dlho a niekedy si to už ani neuvedomíme, že vlastne koľko rôznych etník si namierilo svoju historickú cestu týmto smerom a boli veľkým prínosom pre to, čo dnes nazývame slovenskou kultúrou a na čo sme takí veľmi hrdí. Takže myslím si, že tá príprava, tá multikultúrna príprava, akási naša historická, tu jednoducho existuje. Rozhodne sa nerozprávajme o nejakej čistote, myslím, etnickej z tohto hľadiska, lebo to sú všetko veľmi nebezpečné koncepty, ktoré nás zvedú k nejakej zbytočnej hrdosti a ignorovaniu historických skutočností. Áno. Ja by som k tomu chcel dodať, že ak používame pojem cudzinec v našich politikách, je to človek, ktorý nemá slovenské občianstvo, nič viac, nič menej, i keď ten pojem možno v slovenčine má také negatívne sfarbenie, proste iba legislatívne označuje ľudí, ktorí podľa našej ústavy nemajú slovenské občianstvo. Podľa štatistík, ktorými disponujeme, je aktuálne na Slovensku okolo 67 000 ľudí, ktorí sú cudzincami. Ale aby sme boli presnejší, treba rozdeliť tieto kategórie na dve. To sú občania štátov EÚ, ako napríklad Česi, a občania z tretích krajín. A tí sú predmetom našich politík, ktoré každý, kto nie je občan Európskej únie.
a tých je na Slovensku okolo 25 000. Takže pokiaľ by sme sa mali baviť o číslach, Slovensko nie je krajina, kde nám zabezpečujú, ak to tak môžem povedať, cudzinci nejaký výrazný prírastok v rámci obyvateľstva. A pokiaľ hovoríme o Slovákoch, ktorí odchádzajú do zahraničia, nie sú to ľudia, ktorí Slovensko opúšťajú, ale pracujú v iných krajinách. A tie čísla teraz neviem úplne presne, ale odpoveď na vašu otázku je taká, že nie sú to cudzinci, ktorí prichádzajú nejak hromadne a vo veľkých vlnách na Slovensko, je ich malé množstvo. Ale ten pocit medzi tým obyvateľstvom, najmä v posledných rokoch, je, že ich pribúda. Že čo budeme robiť s tým, ako sa s tým vysporiadame, sme na to pripravení. Máte aj vy takúto skúsenosť, že tento pocit u toho väčšinového obyvateľstva môže byť? Ja osobne sa domnievam, že za mnohé tie veci, ktoré ste naznačila, za tie predsudky, môžu niekedy aj médiá, ktoré si vyberajú konkrétne príklady, ktoré následne generalizujú a zveličujú, ale už len z toho čísla, že na Slovensku je 25 000 ľudí, ktorí nie sú občanmi EÚ a podľa štatistík na prvom mieste sú to napríklad občania Ukrajiny, Srbska a podobne, teda vizuálne, ak to tak môžeme povedať, identický alebo podobný so Slovákmi. Takže v tomto prípade je tu strašenie niečím, čo sa zveličuje. Ako nejakým spôsobom tu dochádza k tým predsudkom a možno to súvisí s tým, že na Slovensku máme zadefinované ústavou, kto je občan Slovenskej republiky. To je ten, kto má slovenské občianstvo. Ale dlhodobo tu zostáva, a pochopiteľne aj vo mne, ja som si tými predsudkami prešiel tiež, taký etnický pohľad na Slováka. Slovák je ten, kto by mal nejakým spôsobom vyzerať, a vulgárne poviem bielo, mal by rozprávať čistou slovenčinu a podobne, kdežto v súčasnosti Slovák je ten, kto má slovenské občianstvo. Takže môžeme stretnúť na ulici človeka, ktorý má inú farbu pleti, možno inak vyzerá, ale je to Slovák. Je to človek, ktorý túto krajinu má rád, ktorý tejto krajine nejakým spôsobom pomáha a má tú rodinu a chce tu žiť šťastný život. Je toto naše špecifikum, alebo v rámci Európy sa to takto vníma, lebo aj sa hovorí o tom rozdiele medzi starým kontinentom, čiže sme my Európania takí, že to takto vnímame, alebo my Slováci to takto vnímame? Pravdepodobne pani profesorka bude lepšie vedieť zodpovedať túto otázku. Podľa mňa sa pýtate na problém identity, že kým sa my Slováci cítime byť v 21. storočí? Sme Európania, patríme do tej Európy a sme Slovákmi, ktorí si majú niečo chrániť, nejaké formy čistot alebo jazyka a podobne. Sami vieme, koľko slov Slovensko prevzalo. Ale v komparácii so zahraničím samozrejme, že aj iné krajiny majú problémy s prijatím nejakej formy inakosti, ale integrujú ho v tom zmysle, že zapájajú toho človeka do spoločnosti. Napokon, keď sem prichádza nejaký človek z inej krajiny, prichádzajú sem aj na základe demokratických pravidel. To znamená, on uteká z krajiny, ktorá mu môže ublížiť, siaha mu na život a Slovensko ponúka priestor, ako bezpečná krajina je takýmto ľuďom. Takže nie je to špecifikum iba Slovenska. Problém s migráciou tohto typu majú takmer všetky krajiny a závisí na každej krajine, ako sa bude s tým vyrovnať v procese integrácie. No, ak teda ste mi podsunuli slovo, myslím si, že problém tejto identity a otázky, kto je náš a kto je cudzí, je veľmi hlboký a historický. A vzhľadom vlastne k krátkej histórii existencie tej skupiny, ktorú nazývame slovenským etnikom alebo slovenským národom, je to skutočne aj veľmi problematické. Naviac, náš jazyk nás zrádza v tom, hovoríme o národe a príslušníkoch národa. A cítite tam to biologické, cítite tam ten slovný základ rod, teda to rodenie, teda kto priam pokrvne s nami nesúvisí, tak už nie je náš. Už treba sa chrániť, treba byť ostražitý, treba zaujať nejaký obranný postoj. No, samozrejme, v európskom priestore
ako som už bola povedala, aj Slovensko zasiahli migrácie a teda rodili sme sa tu na všelijako krížom krážom, lebo nejaký iný múdrejší odo mňa, alebo teda povedali, že ľudia jednoducho sa stretali. No a keď medzi sebou nebojovali, už tak sa milovali. Takže, to je ten lepší prípad. Takže nemožno tu na veľmi argumentovať takouto nejakou týmto rodstvom. Ale na druhej strane, historicky sa vlastne náš národ, naše etnikum utváralo práve na základe takej tej špecifikácie od ostatných sa odlišiť. Ešte trošku s tými veľkými slovanskými bratmi sa môžeme zbližovať, ale len odtiaľ potiaľ, ale od všetkých ostatných my sme celkom iní špecificky a tu v týchto našich hlbokých dolinách sme sa takí aj udržali. No to samozrejme je celkom ako nepresná, nesprávna predstava, no ale tu nás sme vlastne v tom merite veci, myslím si, rozdiel medzi národom etnickým a národom politickým. My sa tu začíname, sme na dobrej ceste formovať v politický národ, kde skutočne, tak ako pán kolega hovorí, občania vytvárajú teda v tej občianskej spoločnosti príslušníkov toho spoločenstva, ktoré je spolu a chce byť spolu, má svoje pravidlá, má napríklad aj svoj jazyk dorozumievací, len počúvajme, ako Slováci všelijako komolíme a či przníme, či obohacujeme, to je len otázka postoja. No a teda má určité pravidlá tohto spoločenstva, ale v zásade nemeria sa krvou. Pán Rafael Batista je Slovák, je občanom Slovenskej republiky. To je presne to, o čom sme hovorili, že sú ľudia, ktorí sa narodili inde, prišli sem, našli tu svoj druhý domov, získali slovenské občianstvo. Rafael, cítite sa viac Slovák alebo viac Kubánec v tom ponímaní, o ktorom sme hovorili pred chvíľočkou? Viete čo, ja sa cítim človekom. A cítim sa taký človek, ktorý, môžem povedať, sa šťastný, lebo ako som aj predtým rozprával, založil som si svoju rodinu, mám deti, ktoré dosiahli nejaké vzdelanie a mám rodinu, ktorá ma oporuje a takisto aj ja. Takže neriešim veci, či Kuba alebo Slovensko. Milujem moju krajinu, som vlastenec, ale milujem Slovensko, lebo som tu. Aké boli tie okolnosti toho vášho príchodu na Slovensko? Lebo hovorili sme o tom, že tie dôvody sú rôzne, tí ľudia odchádzajú, pretože nemajú doma dobré podmienky, alebo odchádzajú, lebo si nájdu partnera v nejakej inej krajine, alebo prídu študovať do inej krajiny a rozhodnú sa tam zostať, ako to bolo s vami. No, väčšina Kubáncov, ktoré prišli na Slovensko, prišli pred 89. Začali hodívať na Slovensku od 60. rokov minulého storočia, keď na Kube vlastne zvíťazila kubánska revolúcia a vlastne nadviazali sa dobré vzťahy vo viacerých oblasti, či ekonomická, kultúrna, tak s bývalým socialistickom táborom. A začala sa spolupráca, tak sa hodívali mladých ľudia studovať na vysokých škôl. A postupne aj prihásali aj takí, čo prišli získavať nejaké odborné vzdelanie v nejakých podniky na Slovensku. A vlastne sa tých roky a do 89. bolo tu dosť Kubáncov, ktorí sem prišli. Dokonca dneska sme tu v Previsii a tu si aj tu boli v Previsii. Blízko boli aj Partizánsko napríklad, kde pracovali sa od 29. augusta, aj na iných miestach Slovenska. Po 89. Vrátili sa na Kubu, dosť, ktorí tu boli. A tu ostali takí, ako ja, ktoré si našli svoju pomarančovú polovičku, keď som to dobre povedal teraz, a založili rodinu. Na Slovensku
Prihásali potom neskôršie aj ďalší, ktorí prišli ako chudobní skupín, prišli pracovať na kontrakt na niektorých podnikov a potom tu tiež ako nejakým spôsobom tiež založili rodinu, alebo vybavili a tu ostali. Toto je v tomto prípade, čo sa kubánskej komunity týka. Je tu asi podľa statistiky, čo máme 118, my počítame aj samozrejme už naše rodiny, lebo my tú kubánsku mentalitu, áno, tak aj zvyklosti, tak sa snažíme aj medzi našimi deťmi a tak ďalej, tak sa my to počítame dokopy všetko. A tak toto je naša komunita. Počuli ste, že rozprávali sme sa tu o tom, že nemalujeme si teda náš postoj k cudzincom v nejakých rúžových farbách, nemyslíme si, že sme dokonali. Aká je vaša osobná skúsenosť? Ako vás prijalo Slovensko? Mne Slovensko prijalo veľmi dobre. Často to aj hovorím. Rád sa vraciam ku tej začiatky, keď som v 83. prišiel, v 83, 30 rokov. A áno, vlastne bolo to v novembri, bolo to sneh, to, čo sme rozprávali o rozdieli klíma a tak ďalej. Prvýkrát som tu videl snehu, prvýkrát som tu videl veci, ktoré na Kube som nevidel. A to bolo taký pocit, taký by som povedal sa aj celkom dobre, sa mi tu páčilo vlastne. Páčilo sa mi príroda, páčili sa mi tu ľudia, boli veľmi milí, boli veľmi priateľní. A to sa nesmenilo. Po 89. boli tu nejaké zmeny politických systému ako také, ale ľudia ako ľudia ostali, a k mojej krajiny, veľmi priateľský. Nemám také zlé skúsenosti, ktoré by som tu musel, alebo bolo by nejaký, tak by som to o tom rozprával, lebo naozaj je tu viac tá pozitíva, je tu viac ten dobrý prostredie, dobrí ľudia sa správajú veľmi dobre. Toto sa pán Hrabovský veľmi dobre počúva, keď cudzinec, ktorý tu žije 30 rokov, povie, aký sme skvelí a priateľskí. Líši sa to nejako od toho etnika k etniku? Sme k niekomu priateľskejší a k niekomu menej? Je to opäť ovplyvnené možno nejakým mediálnym obrazom? Veľmi ťažká otázka, ale veľmi dobrá. A moja osobná skúsenosť ako zamestnanca úradu, na ktorom pracujem, bola tá, že som bol na jednom podujatí. A tam vystúpil jeden pán zo Somálska, ktorý ešte nemal tú jazykovú zručnosť slovenskú, ale veľmi sa snažil tú slovenčinu použiť a povedal: Boh žehnaj Slovensko, že ste mi ponúkli bezpečie. Túto krajinu mám veľmi rád, lebo keby som zostal v mojej krajine, tak mi hrozí smrť. A vtedy som videl Slovensko úplne ináč, ako krajina, ktorá má svoje vlastné problémy. Vieme, že ľudia žijú ťažko a že je vysoká nezamestnanosť. A napriek tomu Slovensko ponúka nádej, čo je napríklad v týchto integračných problematikách také pozitívne do života, že rozumieme si, že sú tu regióny z vysoko a tak ďalej. A predsa sa nájdú ľudia, ktorí Slovákom ďakujú, že im ponúkli ten priestor. A myslím si, že ľudia, ktorí ako pán Batista sem prichádzajú, sú na 100% vďační. Osobne sa domnievam, že im Slovensko niečo ponúka, buď im ponúka prácu, buď ich ponúka štúdium a tak ďalej. Všetci cudzinci u nás sú na legálnom pobyte. Si myslím, že je to z nejakou formou vďaky. Samozrejme, Slovensko funguje aj ako tranzitná krajina, kde cudzinci sú tu len chvíľu a potom idú do ďalších iných krajín. Napríklad aj v zmysle, že tam majú rodinu a podobne. Len vstupom sem bola napríklad slovensko-ukrajinská hranica. No to je skôr v prípade tých nelegálnych migrantov áno. z tých problematických krajín, tak tam väčšinou oni smerujú do Nemecka, tam, kde majú veľa rodiny, a len časť z nich zostane tu. Pán Hrabovský povedal, že časť tých ľudí, ktorí tu zostanú žiť a ktorí možno prišli z takých problematických krajín,
cítia vďačnosť voči Slovensku. Ale v tej ďalekej, a aj nie možno až takej ďalekej minulosti, aj Slováci nachádzali útočisko v tých iných krajinách. Mali by sme aj my možno niečo vrátiť, čo sme dostali? Vedie tadiaľ cesta k tomu, aby sme boli pripravenejší prijímať tú multikultúrnosť, tú inakosť, s ktorou pravdepodobne sa budeme stretávať čoraz viac? No, už asi to tak, aký požič, taký vráť, celkom nepôjde takto vyrovnanie, ale v každom prípade si myslím, že to stojí za to pripomínať. Že to stojí za to pripomínať, že aj naši ľudia, ktorí odchádzali z tejto krajiny a hnala ich, teraz to tak poviem až nadnesene, hnal ich rôzny druh neslobody, našli niekde svoj nový domov a po možno čase, generáciách aj ešte stále majú dôvod sa sem alebo vracať, alebo aspoň túžiť, alebo aspoň nejako sa zaujímať o našu krajinu. Teda toto sú možno tie staré migrácie, ale pán kolega spomenul aj tie nové migrácie, kde v súčasnosti naši ľudia odchádzajú do štátov, teda aj v rámci Európskej únie a počítame s tým, že možno to nie sú navždy odídení, ale že bude čas, alebo príde čas, alebo tá etapa ich života, keď sa vrátia na Slovensko. Takže vrátim sa k tomu, že svet je v pohybe a vlastne áno, je to aj o tom, že nerobme druhým to, čo nechceme, aby robili nám. Na druhej strane, druhá ľudská vlastnosť je, že hodnoty meriame obyčajne cez seba. Takže to vyhodnocovanie vecí, ako sa cudzinci správajú, čo jedia, aké majú gestá, ako na nás pôsobia, to všetko nejak filtrujeme cez vlastnú skúsenosť a cez vlastné kultúrne vzorce. No a z tých sa celkom tak ľahko nevyzlečieme a tam treba počítať, že sa máme čo viac učiť otvorenosti a tolerancii, pretože ako si byť viac nad vecou nie tak veľmi ako si zviazaný teda tými vlastnými kultúrnymi hodnotami. Ja mám stále na mysli v utečeneckých táboroch, teda už sa konečne prišlo na to, že migranti majú iné stravovacie návyky a že ich nenakrmíme tým, čo my možno aj radi jeme, aj vieme, že je to dobré, aj že zasíti. Jednoducho, keď prichádzajú ľudia z krajín, kde je zvykom konzumovať ovocie a zeleninu a u nás je to len okrajová časť teda našej stravy, nož tak ponúkneme im to. No neponúkneme, lebo je to drahé, lebo ani my si nedoprajeme. A teda takéto tieto napätia, skutočne tie každodenné napätia treba vysvetľovať, lebo takéto celkovú integráciu a takéto celkové ako pohostinnosť alebo otvorenosť, to je také vznešená. Tá je vznešená a tá sa môže proklamovať. Ale keď sa ukáže v tej každodennej komunikácii, tak vtedy sme už ako dobre pokročili. No a práve tam je veľa práce vo výchove a vzdelávaní. Presne toto som sa chcela, Rafael, spýtať. My keď sme robili ten jeden diel o kubánskej komunite žijúcej na Slovensku, tak tam odznelo aj to, že Kubánci neriešia farbu pleti, neriešia inakosť. Jednoducho človeka berú takého, aký je a takýmito vecami sa vôbec nezaťažujú. Je to výchovou? Ako vás vychovali vaši rodičia? Viete, Kuba bola objavená v roku 1460. Prišli Španieli, boli Indiani. A potom išli do Afriky a doniesli černochu. Znamená to, že o takýto skore dobu by som povedal, kým sa sformovala kubánska
kubánsky národ a vlastne boli tam ľudí rôznych, fári rôznych. A kubánsky národ je rôznofarebný. Chcem povedať, že je to nádherné, ako žijú Kubánci, spoločné, sme spoločenskí veľmi založení, žijeme sused, sú rôznych ľudí, rôznych farieb. Keď sme deti a sa chceme hodiť do jaslička, tam sú spolu a vlastne ten život celý takto prebieha. To znamená, že vlastne naozaj sme krajinu, ktorá, by som povedal, sme šťastní aj z toho hľadiska, lebo tam tá ľudská, ten ľudský cít sa vyvíjal do takých rozmerov, ktoré ja to považujem za veľmi krásne, keď ľudia sú takto spolu a nie sú tie pocity alebo tých veci alebo tých instinkty, ktoré rozdeľujú ľudí alebo niečo tak. Kubánsky národný hrdina José Martí, ktorý pôsobil a bojoval za nezávislosť Kuby v 1895, posledná vojna, ktorá vlastne vypukla proti španielsku kolonializmus, ktorý on organizoval, ktorý bol synom Španiela a ktorý nazval potrednú vojnu. Človek, ktorý bol veľmi ľudský, ktorý bol básnik, bol diplomat, mal veľké vzdelanie. Je to najuniverzálnejší Kubanec. Povedal jednu vec, ktorého sa hodí vlastne táto vec. Na Kube sa nebude viesť boj medzi rasami, ale boj o sociálnu spravodlivosť. No, asi v tomto je to, čo aj teda Rafael povedal, že keď vyrastáte v tom prostredí od malička, tak vám niektoré veci prídu úplne samozrejme. Je toto cesta, ktorou my sa musíme vydať, že budeme integrovať cudzincov, že budeme vychovávať k nejakému takémuto porozumeniu a k tolerancii naše deti? Je to tá najlepšia cesta? Ja by som, ak dovolíte to slovo, že budeme niekoho vychovávať, mne za tým tak znie také sociálne inžinierstvo. Nie, ako svoje deti. Rozumiem. Ja len to chcem povedať, že vzdelávanie prípad úplne kľúčové, ale v tom slova zmysle, že ja sa sám osobne ako človek opakovane vzdelávam a stále zistím, ako málo som empatický, ako málo rozumiem tomu, že niekto prichádza z inej krajiny s tým, že možno už tam mu zabili jeho blízkych a on prichádza s ničím do nejakej krajiny a teraz ja vidím, že moja krajina mu môže pomôcť, ale on bude klásť bariéry v zmysle toho, že nechápe asi. Alebo proste sa ho bojí. A to sa ja učím. To som toto kedysi v sebe nemal. Ani moje vzdelanie mi to nedalo, ktorým som prešiel. Je to presne, ako povedala pani profesorka, svet je v pohybe a kladie nároky na to, aby človek začal vnímať svet trochu ináč. Ale zažívam to opakovane, človek, ktorý prichádza do osobnej skúsenosti s príbehom takéhoto človeka. Takže nie len vzdelanie, ale osobný príbeh toho človeka, ktorý povie, že čo mu hrozilo v tej krajine, alebo z akých dôvodov prichádza. Nemusí to byť vždycky iba smrť. Môže to byť chudoba, že človek prichádza na Slovensko, aby uživil svoju rodinu. Úplne legitímne prichádza legálne na Slovensko, kde ponúka jediné, čo má, to je svoje vlastné ruky a potom posiela nejaké peniaze domov. Opäť je to niečo, kde tá osobná skúsenosť ukazuje, že a pomáha tolerancii. Keď pochopíme príbeh druhého človeka, vieme inakším spôsobom pristúpiť aj k vlastnému príbehu, aký v tom zohrávame. Čiže ak sa niečoho bojíš, dotkni sa toho? Napríklad. V takom zmysle? Je príchod migrantov z rozličných krajín na Slovensku pre túto krajinu obohacujúci? No, ja si myslím, že sa tak
pri tomto, ako sa vyjadrujeme, dostávame skôr k tým problémovým veciam, pretože tie trčia, pretože tie ako čakajú na riešenie a presne menej sa hovorí o tom, že vlastne takáto integrácia predstavuje aj kultúrne obohatenie. Zas poviem, historicky je to známy proces a osvedčil sa. Osvedčil sa v preberaní lepších technológií, lepších, povedzme, chutí jedál, alebo pestovania nejakých plodín, alebo v mnohých ďalších veciach každodennosti, počúvania hudby, ktorá elektrizuje, lebo je taká, ako je. Napríklad tanec, to všetko, pravda, v tomto globálnom svete sa nám ponúka a opäť možno málo kedy, alebo nie vždy si stihneme uvedomiť, že toto je vlastne kultúrny dar niekoho, kto s ním prichádza. Takže berieme to ako samozrejmosť a áno. ale teda určite nesmieme zabúdať na tento obohacujúci rozmer vlastne inakosti, ktorú poznávame, nad ktorou sa zamýšľame. Zas to slovo vzdelávanie je také, u nás je vždy spojené s inštitúciou školy a škola je donúcovacia inštitúcia, takže to nie je dobré slovo, keby sme mali... Čo sa naučíme? Keby sme proste mali niečo takéto... Chýba nám slovo. Chýba nám na toto slovo, lebo možno sme to ani nerobili, preto nám chýba to slovo. Takže áno, načúvať, poznávať, preberať, odkúkať, neviem, vlastne byť v tej interakcii a podľa možnosti teda v pozitívnej interakcii, pretože to máme aj z hociakej svojej ľudskej skúsenosti, keď je raz vyrieknuté nejaké zlé slovo alebo nadávka alebo nepriateľstvo, z toho sa už veľmi ťažko ustupuje. Ale kým sa prejavujú pozitívne vzťahy, tak tie môžu byť možno slabšie alebo silnejšie, ale v zásade sú vždy pre ľudí priateľné. Takže nemali by sme si nechať nejako, nechcem použiť výraz, že nanútiť, ale mali by sme asi za rezervou brať to, čo počujeme a mali by sme viacej veriť vlastnému inštinktu, tej osobnej skúsenosti a naozaj možno ísť do toho kubánskeho centra, porozprávať sa s tými ľuďmi alebo ísť na nejaký festival, ktorý cudzinci robia a človek, ak stretne tam ľudí, s ktorými si má čo povedať, môže nájsť priateľov a možno aj na celý život. To je cesta. K tomu ja môžem dodať, keď sme boli pozvaní na takú akciu afgánskej komunity na Navroz, oslavy Nového roka, ja z tejto komunity, to slovo komunita mi tiež tak nesedí, ale nejaké slovo už použiť musím. Sú tam ľudia, ktorých považujem za priateľov. Proste neviem sa vyjadriť, sú to proste priatelia, nie sú to pre mňa Afgánci a tak ďalej. Tým nechcem spochybňovať ich nejaký príbeh, z ktorého prišli, ale proste ja ich cítim takto a integrácia, ak toto zložité slovo je v podstate jedna vec a to, čo sa nám odohráva v hlavách, keď pozerám napríklad správy a podobne a ten nejaký ten pomyselný súboj sa odohráva v nás samých. Pozerám sa na tých ľudí a poviem, že Slovensko ti ponúka nejakú nádej a ja, ktorý som si myslel, že možno som v situácii, že som nezamestnaný a trápi ma život, zrazu zistím, že moja krajina niekomu pomáha. Pre mňa je to veľmi obohacujúce, ako dnes, keď sme vychádzali v sichravom ráne a zasneženom a pán Batista sa usmial. Prichádza úplne s iným príbehom, a necítiť tam falošný optimizmus, do akého sa my niekedy ako tak vtískame, že buď nabudený a podobne. Proste iný príbeh človeka, ktorý príde sem a rodinu má doma, dlhodobo sa s ňou nestretáva, si zachováva nejaký typ optimizmu, o ktorom ja niekedy viem, že som ho stratil. A pritom mám relatívne všetko. Má slnko v srdci. Myslíte si, že môže zohrať nejakú významnú rolu v tom aj to, že určitá generácia mladých ľudí, ktorá odišla možno kvôli tomu, aby sa naučila cudzí jazyk, alebo odišla zbierať nejaké skúsenosti do zahraničia, sa jedného dňa vráti domov a oni budú tí, ktorí
budú tie veci vnímať inak, lebo ich osobne zažili? Lebo to je tiež dosť taký podstatný moment, že niektoré veci si nevieme predstaviť, ale keď ich sami zažijeme, tak to v nás nechá nejaký iný pocit. Viem, na koho bola otázka, ale skúsim... Na kohokoľvek docíti potrebu povedať. Skúsim ja povedať, že ja si myslím, že toto je veľmi silný predpoklad a že nás môže naplňať nádejou, lebo zase, keď si to zoberieme vzhľadom do minulosti, generácia, bohužiaľ, tá najstaršia a staršia stredná generácia prežívala svoj život v zriadení, v režime, ktorý bol veľmi uzavretý a veľmi výlučný teda aj z toho politického hľadiska, a takže veľa cestovania tu skutočne nebolo možné, aj to teda len pod kontrolou. Takže možno aj tie predstavy a skúsenosti môžu byť skreslené, respektíve skúsenosti takmer žiadne a predstavy skreslené. Kým teraz je nádej pri týchto mladých ľudí bez hraníc, cestujúcich a idúcich do sveta, že si stihnú cez svoju skúsenosť uvedomiť, ako treba žiť s inakosťou, keď sami nejakú inakosť predstavujú. Rafael, čo by ste odkázali Slovákom? Prečo by možno mali navštíviť Kubu? Aby ste teda trošku aj podporili tú krajinu vášho srdca, odkiaľ ste k nám prišli. A čo by ste im odkázali tým ľuďom, ktorí ešte stále majú nejaké obavy, boja sa toho, že sem prichádzajú cudzinci, alebo nevedia, ako s nimi majú nadviazať komunikáciu? Kadiaľ vedie cesta? Ja sa za tú poslednú otázku, si tú druhú. Ja mám na Slovensku priateľov, ktoré vlastne veľmi sú národné cítenie. Myslím to umelci, myslím konkrétne so súborov z Lukári, ktoré mám krásne vzťahy, aj pánu Kubánku poznám osobne. A to sú veľmi krásne ľudia, Slovákov. A môžem povedať, že veľmi spoločne sa totožňujeme. Napriek tomu, že ja som z Kuby a on z Rošumbera, keď si pamätám. Dobre. A on povedal jednu takúto vec, keď sme debatovali, tak my máme tú istú krstnú skupinu, napriek všetkému. Boha sa mi niekak ide, áno. A to bolo pekné. To by som odkázal Slováku, že netreba sa obávať. Ani nie je dôvod, lebo Slovensko vašu kultúru má veľmi dlhú tradíciu. Ste silní, by som aj to takto povedať. Možno niekto sa obáva, ale ja to vnímam celkom inak. Táto krajina má obrovský potenciál vo všetkých oblastiach, aj v ekonomických oblastiach. Iba si otvoriť srdce treba. Ďakujem vám veľmi pekne za to, že ste prišli a že ste sa podelili s nami o vaše názory.